Takže čaute ľudia, moje meno je Ricky Kino a ja vás vítam u nového videa. A dneska sme na stránke ludwig.sk a dneska sa porozprávame s Ludvíkom, pretože sa mi nechcelo točiť žiadnu hru. Tak som našiel tohto nášho kamaráta Ludvíka a vrhneme sa asi na to. Máme si napísať meno, tak si dáme Donald Trump a ideme. Som rád, že si prišiel Donald Trump. Welcome to America. To hej. Tak budeme rozprávať po slovensku. Ako sa máš? To by som teda nepovedal. Čo by si nepovedal? No tak, no. Dobre. No dobrý. Fajn. A čo robíš? Čo to trepeš? Ja to nechápem. Akože čo to trepem? Však normálne ti to vravím. Ja netrepem. Ja natáčam. Prečo stále ty? Rozprávaš len o sebe. No tak dobre. Čo teda robíš ty? Samozrejme, tak to je ten dôvod. Ja sa nemôžem porozprávať s ním. Tak dobre. Točím to ráno, takže mal si raňajky, ale ja sa vždycky pomýlim v tom ičku. Mal si raňajky, to je dobrá otázka. Dobre, tak mal. Čo je toto za divnú otázku? No. Divnú otázku. Nepreháňaš to trochu s tými otáznikmi. Aspoň niečo vieš! Čo sú to otázniky? Čakaj, kde sú to na vypíčniky? Mal by si sa trochu upokojiť, nemáš problémy so srdcom. Nie. A ty? Nevedel som, že sa vnímaš takto. Aj tak si ale myslím, že si sa... Dobre, tak. Čo som sa? Ťažko povedať. Fajn. Nebudeme robiť unáhlené pohyby. A teda pohyby. Odpovede. Mlčanie znamená súhlas Donald Trump, a neviete čo? No fajn. Tak odkiaľ si? Ja som vznikol v Bratislave, odkiaľ si ty? Ja som z... Ja vám to fakt nepoviem, odkiaľ som.
Prečo som dal otáznik? Práve si priznal, že si ty. Nie je to super? Je. Zdávam to, s tebou sa nedá hádať. Čo? Ja sa nechcem hádať. Kam ty mierim? Fajn, kam ty môžem tak mieriť? Povieš mi to, Ludvík, kam ty môžem mieriť? Kam ty môžem mieriť? Na Madagaskar. Si tam? Jo. Myslíš? Jo. Jo. Ok. Ok, prestaň tú skratku používať, lebo ti dám ok. Tak fajn. Ináč nedáva to tam o tie mekčenie ani vyklinčníky. Ináč. Máš dieťa? Nie, nemám dieťa. Ani v blízkej dobe mať nebudem. Prečo? Pretože sa mi to nepozdáva. A keby si mal radšej chlapca či dievča? PC personal computer. Čože? PC personal computer? Personal computer, fajn. To by si chcel mať? Fakt? Ako dieťa? Ja zase draka. Ty? Áno. Ale už sa konečne spamätal, fakt zaujímavé. Ja viem. A volal by sa Trevor. Alebo Terence. Ako ten Terence Hill, hej? Dobrá odpoveď. Jo, dík. Ja viem, že môžem s tebou natočiť video. Fakt, super. Čo by som tak ešte napísal? Aké jedlo máš najradšej? Každý má najradšej. Tak a inak. Aké jedlo máš rád? Zamyslel si sa niekedy nad tým, čo tu hovoríš? Áno, ale ty nie. Keď by som ja chcel byť sa, čo musím preto urobiť? Nie som si istý, či si mi naozaj odpovedal na to, čo som sa ťa pýtal, ale nechajme to tak. Radšej. Ty si myslíš, že tomu fakt budem rozumieť? Nie. Ale áno, len si to musíš vedieť priznať. OK? Jasné. Čo by sme mu ešte napísali?
Aké hry hrávaš na PC? Počítače? Moja obľúbená téma. Fakt. A aký máš Windows? Pravdu povediac, ani neviem aký. Ja som napísal Windows, fajn. Nevieš ani aký, fakt. Nevieš ani aký. Ja mám Windows 7. Tak. Close the window, shut the gate. Zatvor Windows. Strel bránu. Ale to nie je k téme. Skutočne? Áno. Áno, to sa mi páči. Fajn. Dajme mu ešte nejaké otázky. Napíšte do komentárov, aké otázky by som sa mal spýtať a či chcete ešte, aby som natočil druhý diel. Tak. Sa ti to páči? On mi teraz niečo napíše. Rozprávaj sa so mnou. Dobre, ale neviem, čo napísať. Nevieš? Ty si teda gekon. A o čom sa chceš baviť? Ja neviem, o čom by sme sa mohli rozprávať. Poďme sa rozprávať napríklad o predmetoch, ktoré máš okolo seba. Okolo seba mám fľašku, GTA 5, čokoládu, som dal bod, čokoládu a 2 baterky. Ja to mám ešte trošku rozviesť, no tak fajn. Ľudvík, už ma začínaš vážne štvať. Už sa s tebou nechcem baviť. Donald Trump, povedz mi radšej niečo o sebe. Nie, ty somár. Ako si želáš, navrhni tému nejakú inú tému. Nie. Choď preč. Už sa s tebou nechcem rozprávať. Nie. Ty. Poď. Áno. Čau. Tešilo ma. Ľudvík ukončil rozhovor. Tak fajn. Dúfam, že sa ti toto video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudni dať like a ja sa s tebou lúčim a čau.